Ja jej dám všetko, ale voľačo za voľačo. Keď bude fetovať, piť, tak uvidí, čo je to život. Jej nedám nič. Ujde. No tak nech sa páči, však ona sa vráti. Ona zistí, kde je dobre. Ale počujete, ja určite nechcem zanedbať svoje decko. Ja chcem so svojím deckom, veľa mám, nekomunikuje so svojím dieťaťom o ničom, alebo to decko sa bojí to povedať tej mame, ale ja chcem, aby sa moja dcéra, alebo tak môj syn, nebál mi povedať hoci čo. Vieš? Takže ja určite nebudem nič riešiť, že bitkou, alebo tak komunikácia. Takisto komunikácia vo vzťahu je potrebná a takisto komunikácia vo výchove je veľmi potrebná, veľmi. To dieťa musí mať pocit, že ten rodič je ako keby ten prístav, ktorý je ako keby že sa nemusí proste báť, vieš? A veľa detí sa bojí svojich rodičov len skrz to, že s nimi napríklad nekomunikovali slovami. Čo slovami? Nekomunikovali a tak. Ja som napríklad s mojou mamou o všetkom konfrontovala. Ona mi nič nezakazovala. Nemala som ani tak, že zaracha, nič. Proste, keď náhodou dačo, nechcem tu rozoberať, že dopodrobné, tak ona to vedela. Aj keď sa to nesmie, tak ona mi povedala, že ja si vyberiem, aký chcem žiť život. Vtedy, teraz je to už iné, keďže som dospelá. A pozrite, ona mi nezakazovala ani fajčiť cigarety. Prestala som sama fajčiť cigarety. Nezakazovala mi, dobre povedala mi, keď som prišla napýtať domov, že už ma takto nechce vidieť. Pozrite, alkohol nemám rada, pijem iba výnimočne. Nechodím každý víkend do klubov, nebaví ma to. A to môže byť ja, že som taká akože rozumná. Neviem, že aké dieťa ja porodím zase. Fajčím iba akože túto vejpu. Ale cigarety nefajčím. A nemínam peniaze ani na alkohol. Alebo nepýtam si, aj keď si akože občas vypýtam od matky nejaké peniaze, tak si ich nepýtam na alkohol alebo na nejaké veci takéto podobné. Ja som si napríklad vypýtala peniaze na pery, nie na alkohol. Ja som mala takú voľnú pubertu. Mohla som si, čo som chcela, ale zase ja som vedela, že čo je správne a čo je nesprávne, takže stále som vyskúšala aj trávu a také veci a o tomto všetko moja matka vie. A už by som to nikdy v živote do seba nedala. Jak som držal cigaretu v ruke, keď mi bolo 12, tak som dostal zrmenu, že som si sadnúť nemohol. Ja som už 15.
Mama to vedela, že fajčím. Proste asi aj ona bola toho názoru, že keď mi to bude zakazovať, tak to budem chcieť ešte viac. Lebo však zakázané ovoci chutí najlepšie. Takto, keď dačo zakazuješ dospievajúcemu človeku, tak ja by som si myslela vtedy, že to je vlačo brutálne, vieš, keď mi to zakazuje. Ale vôbec. Ja som prišla na to, že mi to nechutí, že to nechcem fajčiť, nechcem si kupovať cigarety a už 2 alebo 3 roky asi nefajčím cigarety. 3, neviem. Fajčila som Aikos. Aj alkohol. Aj na Silvestra. Mal som 15-16 rokov. Mama vedela, že idem si vypiť. Nenadávala mi. Som na to prišla sama, že ma to nebaví. Ja som na všetko prišla sama. Proste ona mi povedala, je to môj život. Že ja na to prídem, čo je dobré a čo nie je dobré. A tak. Alebo keď som došla domov, tak mi zasvietila na oči, hej. Že či mi dá čo je, či nemám zväčšené zreničky, alebo tak. Ale nikdy ma nebila kvôli takýmto veciam. Možno tak iba zvýšila hlas. Ja som na všetko sama. Ja som zistila sama, čo je dobré a čo je zlé v živote. Dúfam, že aj moja dcera bude taká ako ja. Bože, tak som sa najedla. Tunc. A nikto nič nepíše. Ja neviem, či som vás uspala tým monotónnym hlasom, čo mám teraz.